Takže čaute ľudia, vítajte u dnešného nového videa, je tu so mnou Mišo. Čau. A ideme dať road to Unreal. Nie, mňa pušil ďalší tým! Aj mňa. Si robíš srandu, Tam typek z FNC s pickaxem, ty víš, nevyhral to, ale no. A nevadí. dobre. Tak poď, Unreal. Kam to? Na first try. A first try goal 2. Spider a banana. Kokos pumpa! Sedina. Crack. Myslím. Jasné, čo to gamepo mi dal. Konec na stenu. Paradička. Pri mne. 29. Pri mne kres. Dobil ich ma. Pri mne nok. Idem. Čo mal? Epickú právo shotgunu nechceš, lebo ja mám zlatú havoku. Ja to je solo. Ja to je duo. 21. Kriek! Máš tu niekoho? Nik? Pekná. On má hevistiku. Pekná. To si ty, ber si. Tu je. Ja by som si zobral tú AR-ku, jak by si sa nenašla. Splošíme rýchlo. Ja mám iba jeden strop. No, GG. Nešlo nič. Mal som doslova dve. Kámo, ja neviem, čo mám robiť. Je to nabrávanie, musím zahádiť. Nevadí. GG. 13 kg na 2. No sa fajn, 54% na bredy a ideme ďalej. Acting. Kámo, neznášam Miku, to je úplne vysmrtoval. Ani ja. Kamo, čo to má byť? Nás vypne takýto traget. No, hrôza. Minus 10. A tak to Ty si sa taký nehovujem ti. Mišo, nie, Mišo, toto je pre content, toto je pre content. Nie, kdeže, vôbec. Mišo, aha! Hovorí ti toto niečo? No, hej, môžeš, poď. Tak poďme, počkej, moja idem. A teraz normálne, toto je pre content, to musíme robiť taký, že musíme... Okej, tak poď. Postav sa pekne na tie dvere. Pekne na tie dvere musí byť postav. Poď tak ešte. Yes, dovidenia. Počkej, ja vyšli za tebe. A privetej pekne! Mišo, ja ťa musím zachrániť, nemám čas. Nebol mokrá! No ja som daj... Ja to rebootujem. Nechaj mi tam veci, prosím ťa. Okej, no, dobre, poď. Na first strike, kamo, inak. To je profesionál. Tak ty máš strašne tučné nohy. Skôr tenké, ty vole. A tak ty si idiot. Ale tak daj mi nejaké rakety. Nemám nič. Do pekla. Jednu Daj ma. Nie, prosím ťa, resni ma. To s tebou hra. Nie s tebou, nie som tu. Na pikoš. Nie, že kamo, už prosím ťa, prestaň. Ale kamo, ja chcem svoju, naozaj. Máte ešte. Kamo, dáva nám to minus percenta. Počkaj, ty mi dávaš minus percenta. Prosím. Kamo, to je jasná. Ja ti dám tie somariny. Ja ti dám tie somariny na healovanie. Počkej, neviem čo za. Saj. Nie, tu máš. Mišo, ty si begáš. Ja viem, kamo, ja som chcel letieť, lenže typek mi dal piu. Proste. To je plán plus 20.
Dobre, teraz ideme for real pokusovať. Keď sme to vyhrali. Ja som sa mu tam google do buildu. Má vypol. Ale už to bolo blíc. Chápem. Dobre. O, Zajtra Diamond. čo, koľko máš? Má. 88, no. Get out. No nie, veď hovor normálne, jak nie. Tak bye bye. Už idem. Bye bye. Ok, čau, čau. A dajte like, odber. Jo, odber Jak je tu mi pánovi šokej, dajte Dírovi odber. Gale. Thank you. Emergency card. Idem už jesť, čau. Dajte like.